Mnohí z vás sa pýtajú aj na možnosti rôznych fondov a podpor pre výstavbu fotovoltaiky. Vždycky treba pozrieť aktuálne na naše stránky, zverejňujeme tam tie výzvy, ktoré momentálne bežia, ale napríklad aj táto tu v Martine na reštaurácii Impresii, táto inštalácia bola realizovaná s pomocou norských fondov. Jedná sa o projekt, kde sme stavali na tejto budove fotovoltaiku. Je tu hybridný fotovoltaický systém s batériami, to znamená, to, čo prevádzka nespotrebuje priamo pri chode, tak sa ukladá do batérií. Tu sa nachádzajú nami vyvinuté batérie. Na schvál sú tak spravené, aby bolo vidno jednotlivé články. Tu je battery management systém. Na tejto prevádzke je to teda rozdelené tak, že sú tu dve tieto veže s riadením, pričom jedno to baterkové úložisko má 2,4 kWh, čiže bavíme sa zhruba o 50 kWh, ktoré môže zákazník využiť na jednak pokrytie vlastnej spotreby a jednak teda na pokrytie nabíjania našej nabíjacej stanice, pričom tú dynamiku nabíjania vieme regulovať podľa množstva energie, ktorú máme k dispozícii v batériách, respektíve na streche vo fotovoltaickej elektrárni. Tu sú fotovoltaické meniče, ktoré umožňujú vlastne túto premenu energie a našou úlohou bolo naprogramovať komunikačný protokol tak, aby medzi týmito meničmi a týmito nami vyvinutými baterkovými úložiskami dochádzalo k správnej komunikácii, urobiť vlastne k tomu celkový energetický manažment tak, aby zákazník v aplikácii videl, koľko sa vyrába, koľko sa ukladá, respektíve aké množstvo energie je využívané na nabíjanie elektromobilov. A na toto boli poskytnuté norské fondy v spolupráci s výskumnou agentúrou Slovenska a cieľom tohto projektu bolo teda urobiť takéto 4 demonštračné miesta. Tu sa nachádzame v Martine v jednej reštaurácii, pričom ďalšia prevádzka je v Trenčine a ďalšia prevádzka je zase na východe Slovenska v Poprade. Takisto je tu aj nabíjacia stanica, ktorá potom napríklad túto energiu z batérií dokáže využiť na zaručenie zelené nabíjanie vášho elektromobilu. Táto konkrétna má dva vývody, je určená pre komerčné využitie, ale veľmi podobné riešenie, ale wallboxové, je aj pre vaše auto do garáže. Vieme ju nastaviť tú nabíjačku tak, aby vám nabíjala napríklad s prebytkov. To znamená energiu, ktorú cez deň fotovoltaika nespotrebováva, alebo cez víkend môžete ju presmerovať si do auta. A veľmi jednoduchým spôsobom môžete svoje auto nabiť zelenou energiou, tak ako aj v tomto prípade. Celý postup je štandardne na tej nabíjačke nakreslený, ale absolútne, keď máte našu aplikáciu, nemusíte celý postup sledovať, stačí, keď si aplikáciu spustíte a veľmi jednoducho naskenujete takto QR kód a už si len vyberiete formu, ktorou chcete nabíjať a za chvíľočku sa nám rozsvietí nabíjanie, príprava a začne nám svietiť zelená. To znamená, že auto sa nabíja a v tomto prípade aj u tohto zákazníka máme fotovoltaické panely, takže nabíjame z energie zo slnka a tým pádom môžete bez problémov jazdiť na naozaj zelenú energiu a nevytvárate tým pádom žiadnu CO2 stopu, čo je priorita alebo jedna z priorít našej firmy, tak aby ľudia jazdili nielen teda na elektrickú energiu, ale ešte aj na zelenú elektrickú energiu vyrobenú napríklad zo slniečka.